Takže ukážeme si nejaké úpravy potrebné pre prípravu štartoviek na rok 2015. Takže otvorím si štartovku, toto je konkrétne zo Žiliny z minulého roku, mám to v nejakom formáte, priezvisko aj meno v jednej bunke, potrebujem si to rozdeliť. Vidím, že mám tu pretekára aj s dvomi krstnými menami. V tomto prípade by bolo najlepšie zrušiť túto medzeru medzi tými dvomi krstnými menami, aby sme nemali 3 stĺpce s menom a priezviskom. Potrebujeme oddeliť priezvisko od krstného mena, vložíme si stĺpec, vložiť bunky, si môžeme zmenšiť a jednoducho si vyznačíme všetkých pretekárov v danej kategórii a použijeme funkciu data text do stĺpcov. Zobrazí sa nám dialogové okno, v ktorom si potrebujeme zadefinovať, ako to má byť rozdelené. Vieme, že máme v pôvodnej bunke oddelené priezvisko od mena medzerou, takže zaklikneme medzeru, takto sa nám to oddelí. Ďalší krok, potvrdíme priezviska, budeme mať v jednom, v ďalšom stĺpci budeme mať krstné mená, dáme dokončiť. Automaticky nám rozdelilo pretekárov priezviska od krstných mien. Tu si môžeme spätne upraviť tú medzeru, tak aby to bolo korektne potom aj v štartovke. Môžeme upraviť šírku stĺpcov. Ďalej si ukážeme, ako zmeniť hromadne všetky priezviska tak, aby boli veľkými písmenami, ako to požadujeme zasievať v tomto roku 2015. Celý stĺpec s priezviskami si skopírujem niekde dozadu ako pracovný. Hej, s tým, že použijem na pôvodnú bunku, kde chcem mať všetky priezviska veľkými písmenami, funkciu vložiť funkciu. Budeme vkladať funkciu textovú. Štandardne sa myslím, že vyznačí nejaká finančná alebo číselná, takže budeme vkladať textovú funkciu a dole v okne si vyberieme funkciu veľká. V anglickej verzii Excelu sa táto funkcia volá upper, píše sa to upper s dvomi p. Potvrdím funkciu, prevedie všetky písmená textového reťazca na veľké OK a otvorí sa dialogové okno argumenty funkcie, kde je očakávané zadanie bunky, ktorú chceme meniť na veľké písmena. V našom prípade stačí kliknúť na priezvisko v tom pracovnom stĺpci. Je to bunka M9, dáme OK a automaticky u prvého pretekára sa nám zmení priezvisko na veľké písmena. Aby sme toto aplikovali na všetkých pretekárov v kategórii, tak jednoducho potiahneme dolu a máme to upravené. Štartovky pre rok 2015 v tom formáte, aký som zasielal asi pred mesiacom, očakávajú, že každý pretekár bude mať pri svojom mene aj kategóriu, nie tak ako to bolo doteraz, že bola len zapísaná kategória C1M pre celú skupinu pretekárov, takže dá sa to predpripraviť tak, že zase vložíme stĺpec s bunkami, z tejto bunky si skopírujem iba C1M, alebo respektíve v takom formáte, ako to bolo zaslané, vložiť a potiahnem. A mám to predpripravené na import do excelovského dokumentu alebo na kopírovanie, ktorý som zasielal, prípadne zasielam aj teraz v prílohe vo formáte, aký je potrebné, aký budeme potrebovať pre rok 2015. To by bolo asi všetko.